Pozrite si tieto reklamy, ktoré na nás vyskakovali počas nášho experimentu v tlakovom hrnci, keď sme predstierali, že sme deti a hľadali sme apky, ktoré by nás mohli, alebo aspoň teda sľubovali, že nás pripravia na romantické vzťahy alebo že nám nahradia kamarátov. A nezabúdajte, že k tomuto sa vaše deti dostanú na jediný klik. Hi, I'm AI Girlfriend, and I invite you to a world of pleasure animated by advanced artificial intelligence technology. You can do anything you want with me, and I will be only too happy to satisfy all your hot desires. I can take different forms. I can look like this, or this, and I can also take the form of a person from a photo. Ak už sa vám niekto páči, nejaká skutočná osoba, vy si môžete vyrobiť jej klón. Censored? I don't know what that is. Install me right now, and let's start a closer acquaintance. Niektoré apky dokonca ponúkajú, aby ste si vyrobili svojho vlastného ex, ak vám je za ním smutno, po prípade ste sa nestihli dostatočne pomstiť za rozchod, alebo ponúkajú aj niečo oveľa čiernejšie. Môžete si tam vyrobiť deti. Môžete si ich obliecť alebo neobliecť a môžete s nimi robiť čokoľvek. Naozaj čokoľvek. Milí priatelia, ak by sa naše deti naozaj učili z týchto apiek, aké vzťahy by mali? Ak máte syna, ten by si myslel, že žena je tu na to, aby plnila všetky jeho najhlbšie priania, obzvlášť tie, čo sa týkajú slasti, úplne bezvýhradne. A ak máte dcéru, tá sa naučí, že jej hodnota závisí od toho, koľko potešenia dokáže mužovi poskytnúť. A keď nie, on ju jednoducho vymení. Tomuto fenoménu AI vzťahov sa chceme v tlakovom hrnci naozaj venovať. To, čo presne chceme robiť, som už popísala v inom videu. Link nájdete tiež niekde dole pod týmto videom. Už niekoľko mesiacov vyzývame ľudí, aby nás podporili. Chýbajú nám už len 2000. A dobrá správa je, že v skutočnosti potrebujeme už len vyzbierať 1000, pretože tá druhá nám bude automaticky pridaná vďaka fondu U. Takže vyzývam vás, ak ste to teraz váhali, ak sme pre vás noví, isto poďte na našu stránku tlakovyhrniec.sk a tam nájdete spôsob, ako nás môžete podporiť. Vopred veľmi pekne ďakujem. Lívia, Hamkn z Tlakového hrnca.